Ahojte, volám sa Slavka Halčáková a toto je nedeľná chvíľka poézie na Exprese. Miley Cyrus, Malibu. Nikdy som nebola na pláži. Ani som nestála pri oceáne. Nikdy som nesedela pri brehu pod somkom s nohami v piesku. Ale ty si ma priviedol sem. A ja som šťastná, že si to urobil. Pretože teraz som tak voľná ako vtáci, ktorí lovia vietor. Vždy som si myslela, že sa utopím, tak som nikdy neplávala. Nikdy som nebola na plavbe loďou. Nechápem, ako sa plaví. A občas mám strach z toho, čo mu nerozumiem. Ale som tu, vedľa teba. Obloha je viac modrá. Som tu, v Malibu. Tu vedľa teba. V Malibu vedľa teba. Pri prechádzke sme sledovali západ slnka. Strávila by som zvyšok svojho života tu. Postávaním a rozprávaním. Vysvetľoval by si mi všetko možné. A ja by som sa snažila usmievať, dúfajúc, že zostanem rovnaká a nič sa nezmení. A budeme to my, len na chvíľu. Existujeme vôbec? To je tak, keď si prajem, aby som plávala preč, preč s rybami. Nikdy by som ti neverila, keby si mi pred 3 rokmi povedal, že budem tu písať túto pieseň. Sme ako vlny, ktoré prúdia sem a tam. Niekedy sa cítim, ako by som sa topila, ale ty si tu, aby si ma zachránil. A ja ti chcem poďakovať celým svojim srdcom. Je to úplne nový začiatok. Splnený sen. Tu. V Malibu.